Ahojte, takže dneska je 8. deň. Dali sme slaninku dnu, udili sme ju studeným dymom. Máličko po nociach, ako to robili kedysi moji starí a prastarí rodičia. A teraz je tu v kuchyni, je tu okolo 23-24 stupňov. Keďže má na vrchu mesko, tak to potrebujem trošku ešte, aby to zasklo. No a potom už ju dáme do komory. Takže takáto je krásna. No. Takže tu sa už začala kryštalizovať soľ. Super. Takže to je výborné. Tak to vyzerá. No a tu máme ešte jednu, čo sme ochutnali. Ale ešte potrebuje trošku obsknúť. No a samozrejme prošúto. Alebo gazdovská šunka. Ja som ju tak poznal od malička. A to je ďalšia. Takže ešte raz pohľad na slaninku. No, ak sa vám video páčilo, budem rád, keď si dáte odber alebo ho budete zdieľať, poprípadne nám dáte aj nejaký like alebo nás odporúčite. Budeme veľmi radi, aby sa toto video šírilo ďalej a postupne sa vrátime k tým dobrým veciam od našich starých a prastarých rodičov. Tak. Prajem pekný podvečer a ahojte.